Ahojte, ahojte, milí barani, ja vás zdravím a vítam na vašom mesačnom výklade kariet duše a témy mesiaca máj. Dúfam, že sa máte fajn, zdravím vás, vítam vás. Teším sa, že sme sa tu takto spoločne pri tomto videu stretli a že si teda vypočujete môj výklad pre vás kariet duše. To sú tieto kartičky, ktoré nás čakajú. Bude jedna karta, váš odkaz vašej dušičky a tu nás čaká teda téma mesiaca maj pre vás, milí barani. Takže, ak máte záujem o individuálny výklad, milí barani, tak v tomto videu máte na mňa kontakty, môžete ma kľudne kontaktovať a vieme si potom dohodnúť individuálne čítanie, tam mail alebo aj Facebook. Budem sa na vás tešiť. Čítanie robím z cigánskych kariet. Ak nie ste moji odberatelia, dúfam, že budete. Pozrite si kľudne aj čítania, všeobecné čítania pre všetky znamenia z cigánskych kariet, kde robím vlastne klasický výklad, nazvime to ako horoskop, alebo čítanie, alebo teda veštenie, už ako uznáte. Dobre, takže milí barani, poďme sa spoločne pozrieť, čo vás teda nejakým spôsobom má inšpirovať, čo si máte spracovať, čo si máte riešiť v mesiaci máj. Takže túto kartu som pre vás vybrala. Je to číslo 16. Otvorená intuícia a hľadaj objasnenia, milí barani. Toto je pre vás váš odkaz vašej duše na mesiac máj. No a chcela by som teda od vás, aby ste si dobre túto kartičku pozreli. Veľmi dôležité je aj číslo 16. Čiže buď 16. mája sa má niečo udiať alebo udeje, alebo takisto jednotka, šeska, alebo máte, ja neviem, 16 rokov alebo násobky týchto čísiel. Takže skombinovať si to, nakombinovať si to už ako vám vyhovuje, ale vnímať aj tie čísla, všetko je so všetkým nejakým spôsobom súvisí. Takže ja takto tú kartu položím a my sa teraz ideme tejto kartičke trošku povenovať viacej. Takže môžete vidieť, že je tam teda človek, ktorý sa ako keby taký Ježiš s tými stigmatmi a teda s tým obrázkom, tu sú tie stigmata na rukách a tu je teda tá energia teda ide z tej srdcovej čakre, môžete vidieť, že teda vníma, rozpoznáva, je to veľmi pekne ukázané, ako skade všade viete vnímať a dívať sa na ten svet, no a samozrejme najviac teda intenzívne zamerané na tretie oko. Takže ideme sa venovať, milí barani, teda intuícii pre vás. Dobre, takže otvorená intuícia. Hľadaj objasnenia, pozor na nesprávne interpretácie. Takže budete si mať, milí barani, v mesiaci máj dať pozor na to, aby ste zbytočne nejaké veci, ktoré nemusia byť tak, ako si ich možno vy vyložíte, alebo preložíte, alebo ich navnímate, nemusia byť tak, ako sa zdajú. No, poďme si k tomu teda povedať viac. Intuícia je vnútorným hlasom duše. Spočiatku pre nás môže byť náročné otvoriť naše intuitívne kanály a dôverovať posolstvám, ktoré k nám prichádzajú. Hej? Takže to samozrejme vieme, voláme to intuícia alebo šiestý zmysel. Ak nevieme, ako tieto vibrácie interpretovať, pociťujeme zmetok v štýle skutočne počujem, alebo je to len moja nejaká predstava. Áno, skutočne vnímam, alebo je to len niečo, čo mi nejakým spôsobom prišlo ako informácia. Ale to je presne ono, čo sa treba naučiť vnímať. Ale hlavne správne to vnímať a správne to spracovať. Ty už svoju intuíciu používaš, milý baran. Predstav si, alebo spomen si na všetky tie okamihy, keď si cítil, alebo keď si pociťoval, alebo počul, alebo vedel o udalostiach, alebo veciach, ktoré sa stali vám, alebo mali sa stať, alebo sa stali nejaké situácie, alebo stali sa nejakým ľuďom na určitých miestach. Vedeli ste to. Napríklad taký pocit ste mali chvíľku predtým, ako sa to stalo, áno. Tieto vnútorné pocity sú tvojim primárnym mechanizmom prirodzeného základného inštinktu. Takže toto je presne to, že mám tento pocit, šiestý zmysel mi hovorí, alebo intuícia mi hovorí, hej.
Zo začiatku sa ti práca s intuíciou nemusí dariť. Ale nezabúdaj, že môžeš rozvíjať, že ju môžeš teda rozvíjať rôznymi spôsobmi. Základom je otvorenosť a dôvera. Citlivosť zmyslov a presnosť svojich vízií môžeš skontrolovať prostredníctvom praxe meditácie či vizualizácie, alebo tak, že sa spojíš so svojimi anielmi, s prievodcami, ktorí ti vlastne túto cestu tohto procesu pomáhajú, alebo ti pomáhajú na tejto ceste tohto procesu. Už každý, kto akého nejakého toho sprostredkovateľa používa, alebo nie, že používa, alebo čo mu je blízke. Už mnohokrát v minulosti si pocítila, že existuje sila, ktorá ťa vlastne sprevádza životom. To určite veľa z vás má. Možno si zažil napríklad skúsenosť s blízkosťou smrti, alebo nejaká vážnejšie ochorenie, alebo smrť pre vás bola napríklad nejakou reálnou hrozbou. Tieto momenty sú veľakrát spúšťačmi, hej? Čiže nejaký taký naozaj veľký šok životný môže byť práve spúšťačom, aby sme sa naozaj otvorili. A pokiaľ sa teda takéto udalosti udejú vo vašom živote bez varovania, je náročné im hneď v tej chvíli nejakým spôsobom porozumieť, pochopiť a prijať ich. Takže aj tu je dobré byť ako pripravený a vnímať a cítiť a správne čítať tú situáciu, ktorá sa môže udiať, milí barani. Takže možno trpíte záhadnými bolestiami hlavy, migrénami alebo máte problém s dutinami napríklad. Oblasť koreň, hej, teda alebo okolo teda toho koreň nosa a okolo teda tretieho oka, tá oblasť koruna čakra momentálne stagnuje. To je vlastne táto časť, o ktorej sme sa teda bavili. Ale teda aj dutiny, krk, hej, celé toto od aj krčná čakra, aj teda srdcová, celé toto môžete pociťovať trošičku, že to tam neprúdi, ako má, milí barani. No a teda momentálne stagnuje táto oblasť, je nejakým spôsobom zablokovaná a mali by sme ich uviesť do rovnováhy, túto oblasť, tieto tri čakry. Máš za úkol, alebo teda máte nejaký úkol rozluštiť šifru vnútorného vedenia, milí barani. Prichádza k vám mnoho správ, ale nie je dobre ich interpretujete. Sústreďte sa na prečistenie svojej mysli a na obnovu svojho psychického príjimače. Takže naozaj to je presne to tretie oko, alebo teda koruna čakra, hej, priamo napojenie na zdroj, teda priamo z hlavy. Tam už potom sa odporúča si pozrieť videa, alebo si naštudovať šišinku odporúčam. Zostaň teda otvorená znameniam, posolstvám, zároveň rozvíjaj svoje nejaké vedomosti, jasnovidectvo, jasnosluch, jasnocit, jasnoviedení, toto všetko môžete naozaj na tomto pracovať, milí barani. Môžete si napríklad viesť intuitívny denník, zapisujte si všetky nejaké vibrácie, predtuchy, ktoré pociťujete, ktoré k vám prichádzajú. Nesúďte tieto momenty, neriešte ich, táto reflexia vám dodá sebavedomie a ďaka tomu začnete lepšie interpretovať prichádzajúce symboly, znaky alebo verbálne posolstva. Pretože naozaj tie informácie môžu prichádzať z rôznych zdrojov. Niekto má pocity, niekto má obrazy, niekto má farby, niekto má konkrétne slová a tak ďalej. Takže na tomto máte, milí barani, na tejto svojej intuícii popracovať mesiaci máj. Stínový aspekt tejto karty je špatná, teda interpretácia, to sme si povedali, strata poriadku nejakého, manipulácia, kryštál, ak teda vás to zaujíma, na mesiac máj môžete pracovať, ak pracujete s kryštálmi lapis lazuli. Anielský sprievodca je archaniel Raziel. No a teda hlavná téma tejto karty je mystické vedenie, posilnenie zmyslových schopností. Afirmácia, milí barani, na mesiac maj pre vás je: som otvoreným kanálom a umožňujem svojej duši, aby ma viedla.
Túto afirmáciu, milí barani, nájdete dole pod videom a takisto tam nájdete na mňa kontakty. Takže kľudne sa viete na mňa nakontaktovať, spojiť a vieme si dohodnúť potom individuálne čítanie z cigánskych kariet, milí barani. No a my ideme na druhú časť, a teda aj na záver tohto čítania. A ja pre vás vyberám kartu téma mesiaca maj pre vás, milí barani, je, pozrime sa na to, toto je ona, nápadník. Takže, milí barani, okrem toho, že budete pracovať na svojej intuícii, tak môže niekto zaujímavý vstúpiť do vášho života, milí barani. Téma vášho mesiaca maj bude... Budú noví ľudia. Ak ste samozrejme zadaní, tak nehovorím, že rovno tam prichádza nejaký človek, ktorý by mal byť potenciálnym partnerom, ale môže to byť nejaký zaujímavý človek, ktorý určite vám obohatí váš priestor a určite vám niečo zaujímavé do toho vášho života prinesie. Avšak, ak ste slobodní, milí barani, či už žena alebo muž, tak je dosť pravdepodobné, že máte okolo seba jedného alebo viac nápadníkov alebo nápadníčok, zaujímavých ľudí, ktorí sa okolo vás mocú a asi pravdepodobne by chceli viac ako len priateľstvo. Takže popozerať sa okolo seba, veľmi pekne tieto karty spolu súvisia. Vidíte, že ak aj nevnímate nejakých takýchto ľudí okolí, skúsiť popracovať na tej svojej intuícii a možno spýtať sa sám seba, že kto sú títo ľudia, čo sú títo ľudia, čo chcú, čo mi môžu priniesť, čo mi dávajú a kto by mohol byť niečo viac alebo kto zostáva v rodine priateľstva a tak ďalej. Takže zaujímaví noví ľudia v mesiaci maj vo vašom okolí, milí barani. Takže ja dúfam, že sa vám vaše dve kartičky, ktoré som pre vás vybrala, milí barani, v mesiaci maj páčili a že teda úspešne budete pracovať na svojej intuícii alebo teda dokonca stretnete nejakého zaujímavého človeka vo vašom živote. Takže ešte raz, ak je záujem o individuálny výklad, tak ma kontaktujte a inak vám želám krásny a úspešný mesiac maj.